výborne. Andy, choďte teraz vy. A teraz to ešte koho tu máme? Sebinko. Sebinko, no ahoj miláčik. Poď sem, poď ku mne, poď. Chceš si zazvoniť? Zazvoň si na Mikuláška, zazvoň. Tam, no, zazvoň. No, kto je toto Mikuláš? Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Na vrátka, to je rozprávka krátka. Kto je Mikuláš? Aj tam je to výborne. Pozri sa, čo mi Mikuláško, pozri sa. Páči sa, áno. Ako povieš Sebi? Páči sa, to bolo krásne. Ale zvonček mi musíš vrátiť, lebo detičky čakajú. A keď zase prídem medzi detičky. Jak poďakuješ do mikrofónu? Povedz, ďakujem. Ďakujem. No, čo povieš? Aha, Bojí sa, no. Boj. A ukáž mi ako, lebo ja viem, že ty veľmi dobre skáčeš. Skúšaj si perím babke pomôcť, aby to sa nám nasnežilo. Ukáž mi to. Ukáž mi to, ako to ty vieš. No. No. Sám tak. No, poď. Sám Poď, to. No, ukáž, ako vieš skákať Sebi. No, poď. No, poď tu toho. No, A teraz tu máme krásneho Samka a Samko loví rybičky. Samko krásne loví rybičky. A Sebinko krásne skáče, aby nám na snežilom pomáha perím babke. No, a hop. Aj Adamka my tu máme. Adamko, poď sem medzi nás. Hlavne od rána. Mikuláš, ja dám Mikuláš, tak sa tešila, teraz sa bojí. Ahoj. Ahoj. čo? Páči sa. Teraz tam ide zase. Sebi, poď sem. Páči sa. Tuto, ty máš tuto už. Ty si už dostal. A povedz mi ahoj. Už si hrdina, čo? Ahoj. Ahoj. Výborne. No nech sa páči. A koho mi to tu má? Ukáž, čo si dostal. Koho mi to tu máme? Ukáž, čo si dostal. Ahoj. Ďakujem. Ďakujem, miláček. Ahoj. To bolo krásne. Páči sa. Dobre. To, čo sa tu vedie. Dobre. Hop. No a prečo si budeš Mikuláša? Prečo sa budeš Mikuláš? Tam je Mikuláš. Samko,